Buď pozdravený, brat môj. Buď pozdravený aj ty, brat Betot. Čo ťa ku mne privádza? Nebodaj si sa rozhodol vstúpiť do nášho rádu. Aj keď pravdu povediac, tu v kláštorných múroch by si sa mohol plne sústrediť na svoju filozofiu. Nie, nie. Nemyslím ja teraz na filozofiu, ale prišiel som ťa požiadať o pomoc. Čože? Áno. Profesor Carihradskej univerzity a samotný obľúbenec nášho cisára žiada o pomoc obyčajného mnícha. Nežiadam o pomoc obyčajného mnícha, ale môjho milovaného brata. Tak dobre, teda sadni si a povedz, o čo ide. Konštantín, ty ešte nespíš. Nie, nie, nie. Ešte musím toto dokončiť. Musíš, musíš. Musíš v prvom rade myslieť na svoje zdravie. Veru musím, lebo nikto z nás nevie, koľko času nám ešte Pán Boh pridelí. Máš pravdu. Ako si pokročil v preklade písma? Ešte potrebujem dokončiť Lukášovo evanjelium. Ostatné už mám hotové. Dokonca aj úvod, teda po slovensky proglas, teda prolog, som už dokončil. To je úžasné. Mohol by si mi z neho niečo prečítať? Dobre, počúvam. Evanjelium svätému som proglasom, lebo je Boha poznať veľmi potrebné. A preto čujte, čujte toto slovieni, počujte všetci, celý národ slovenský, počujte slovo od Boha vám poslané, slovo, čo hladné duše nakrmí, slovo, čo um aj srdce vaše posilní, slovo, čo Boha poznať vás pripraví. Tak ako radosť nezasvitne bez svetla, tak ani duša. Žiadna duša bez písmen vedomia nemá o tom Božom zákone. Zákone knižnom, zákone duchovnom. Je mŕtva. Každá duša bez písmen. Naozaj, naozaj krásne. Ani samotný poet by to lepšie nenapísal. Ďakujem, brat Boj. Buď pozdravený, vladyka. Vítam vás, ctihodní bratia na Veľkej Morave. Ďakujeme za srdečné prijatie, vladyka. O, naše túžby sa skutkom stali. Konečne budeme mať učencov, ktorí nám veci viery vysvetlia v našom rodnom jazyku. Nech Boh sa požehná vášho cisára. To je potešený takou láskou nás tvoj ľud, aj ty sám, vladyka, prijímaš. U nás Slovianov sa hovorí host do domu, Boh do domu. Zoznámte sa, toto je otec Arnulf, nemecký kňaz Spasov. Mier s vami, bratia. Mier aj s tebou, brat Arnulf. Veľmi nás teší, koľko ľudí stretávame a koľko ľudia vedia o pravej kresťanskej viere. Aj keď veľmi často ešte stretávame ľudí, ktorí vyznávajú starých pohanských bohov. Triglava a Peru. Zdá sa, že v niektorých dedinách ich stále tajne uctievajú. A to sa prieči môjim rozkazom. Povedzte, kde to bolo. I hneď tam pošlem vojsko a strestám pohanských tmárov. Zádrž, vladyka. Hnev múdremu panovníkovi nesvedčí. Veď kresťanstvo nemožno šíriť násilím, ohňom ani mečom. Príčinu vidíme hlavne v tom, že ľud síce počúva kresťanské učenie, ale nerozumie, čomu šíriteľia Božieho slova zvestujú inom jazyku a tým poznajú. Vladyka, nedovolím, aby títo cudzinci znevažovali našich kňazov. Brat Arnulf, my nič neznevažujeme, len hovoríme, že vám nerozumejú. Aj podľa môjho názoru by sa veci viery mali odbavovať v našom slovianskom jazyku. Tak veru. Cirkev pozná len tri jazyky, ktorým je hodné sláviť Boha.
a to po latinsky, po grécky a po hebrejsky. Tak sa začala svätá misia solúnskych bratov. Hádkou a sporom. Franskí kňazi a biskupy sa nikdy nezmierili s byzantskou misiou, slovenskou rečou ani kde. No, napriek tomu, solúnskí bratia hneď po príchode na jesene roku 863 založili učilište na výchovu kňazov. Bratito, poď a počúvaj, čo som napísal v slovenskej reči. Dáš Boží písmen potrebuje človek, aby plod Boží vyrástol v ňom čo najväčšie. Naozaj krásne. A to nie je všetko, počúvaj. A tak bez kríh sú nahé všetky národy, sú bojovníky bez stroje. Kto však príjme tieto písmená, bude prieskali z tých kníh ospevovať nášho pána na vždy. Amen. Buď pozdravený, Vladika. Ale nie, aká úžasná, neslýchaná vec. O Božích pravdách sa hovorí v slovenskej reči. Povedz nám, človeče, prečo si teraz Slovienom dostavil písmo a učíš ich, ktoré neby našiel nik, ani apoštol, ani pápež. Oznáme len tri jazyky, ktorým je hodno chváliť pána. A to grécky, hebrejsky, latinsky. Teda, takto, či nepadá dážď od Boha na všetkých rovnako? Či slnko nesvieti na všetkých rovnako? Či nedýchame rovnako ten istý vzduch? To sa nehambíte, uznávať len tri jazyky a prikazovať, aby ostatné národy dostali hlúpe a slepé a hluché. To robíte Boha bezmocný, keď to nemôže dať, alebo závislivý, že to nechce. Toto je rúhanie.